Predstavte si miesto, kde sa história spája s pohodlím moderného bývania. Predstavujem vám dnes tento krásny, novo zrekonštruovaný rodinný dom v Krásnohorskom podhradí, ktorý ponúka krásne výhľady na hrad, ikonický hrad Krásna Hôrka. Stačí si obúť len papuče a môžete si užívať to čaro. Na prízemí sa nachádza denná časť prepojená s kuchyňou, kúpeľňa s toaletou, spálňa, z ktorej je prechod na vonkajšiu terasu a praktický sklad, kde môžete odložiť všetko, čo nemusí byť na očiach. Na poschodí nájdete dve samostatné izby. Súčasťou poschodia je aj priestranná kúpeľňa s toaletou. Dom je napojený na všetky inžinierske siete a leží na pozemku s rozlohou 794 m2, ktorý je dokončený do posledného detailu. Nezabudlo sa ani na vaše vozidlo. Na pozemku je postavená garáž, do ktorej je vchod priamo z ulice cez veľkú elektrickú otváraciu bránu. Ak hľadáte bývanie, ktoré spája históriu, komfort a máte okolo seba krásnu prírodu, tak tento domček bude priamo vhodný pre vás. Moje meno je Zoltán Kečer a rád vám tento dom ukážem osobne.